Vidí bomba. No poď vidí bomba, bo ja to zasekám. To sa tu nebude vidieť. Čau. Čusí, busí, ja tam tu čau, to som ja. A vítajte mi na šom prvom vlogu. Tak by som svetil, počkaj, tam, ukáž. Počkaj, to by som svetil na kameru. Nesvetí to? Počkaj. A tak, no, tak, to, tak, aha. Dobre. Tak poďme na to. Jo. Dobre, to dlho stiahne. Čaute! Takže dneska vás vítame. Dáme? Ja som to. Počkaj. Ty poď, zabri dvere. Tak dneska vás vítame pri našom prvom vlogu, čo znamená, náš prvý vlog je... Čo? To vidíte na tom gubarka. Hejter! Vieš, čo to hejter znamená? Viem. Tak? Nech sa páči, môžeš odpovedať. Ne, to znamená. Dobre. Takže, ako ma to napadlo? Prosím, asistent. Pán Poirot, pán Pomúcka som ho nazval. Napadlo ma to tak, že jednoducho ma začali hejterovať. Hejterovať. Dobre. Ako ma začali hejterovať? Píško, podol. Bol to vlastne... Čo to bolo? Ja aj bol to Matúš a Sky, z bývalý channel, ktorého ma ten hajdúk vyhodil, ale to nevadí. My ti to spočítame, Matúško. A ty si vás začal hejtrovať, rozklepem ťa hneď aj po tomto super upravenom videjku, to bude super, takže hejterovia sú tí ľudia, ktorí hejtujú a nadávajú im cez YouTube. Internet, je to veľmi ťažké, ak by niečo. Takže týchto hejterov upozorňujem, aby to prestali robiť, lebo je to veľmi riadne remeslo. Česne. Teraz to vám poviem inčeliško. Dobre, to bolo stíham. Dobre. Keď mi to nemenilo, tak bolo stíham. Dobre. Tak! Tak, čo je to hejter? Hejter je, čo nadáva cez YouTube, je... YouTube! YouTube. Nadáva, sa vysmieva a príklad že len... Koko má nejaký smiešný vlog! Ty kokos! Tak. Ten tanko... Ty už ideme, čakaj. Hop, takže je tu moja sestra, ktorá pribudla natáčaniu, ale na tú kašlíme, pretože Výško dostáva trojku z dnešnej odpovede, ale nebolo to dobré, takže dvojku, ale si sa trošku sekal. Takže, už viete čo... Ale tu je moja monika! Sestra, buď ticho. To zase tu striame, ale nie. Pravdem. Takže hejter je, ak niečo hejtuje, ten web. Ja radím, aby ste ma nehejtovali, pretože vám to spočítam, Matúško. A má tu svojho asistenta. A čo ti povie náš asistent? Co nevíš? No, takže Iško, čo, teraz povedz, čo by si povedal Matúšovi, čo by sa hejtoval. Takže ho povieš, že keď vybíde, tak ho nechcem, čo? 3, 4, 3. Matúš? Čau, Matúš. Tak toto je môj nový vlog. A ti odkazujem... Čau, Matúš, toto je môj nový vlog. A ja ti odkazujem, že toto, čo ty na mňa nadávaš a robíš, na mňa všelijaké pointy, tak to bolo dosť amatérske. Takže, ak sa vám dnešný vlog páči, dajte like. Ak sa vám dnešný vlog nepáči, dajte like. A potom môžete, čo môžete potom? Spínkať. Ej, buď vedieť, čo?